Dámy a páni, dobrý večer. Kto z vás si chce zlepšiť výrazne svoje študijné výsledky a napísať svoju záverečnú prácu s noblesou a eleganciou? Prosím, prihláste sa. Ďakujem. Áno, aj kvalita vášho sedu môže mať na toto vplyv. Pri nesprávnom postavení tela v sede dochádza k nedostatočnému okysličovaniu mozgu. A to má na následok to, že sa vám zníži koncentrácia, vytrvalosť a sústredenosť. Práve preto som začala uvažovať, že keď tí ľudia tak dlho sedia, čo s tým? A všimla som si to, že ľudia, ktorí sú schopní dodržiavať dynamický sed podľa školy chrbta, sú sústredenejší dlhšie. Matej vám stále sľuboval, áno, rozcvičíme sa a rozosmial vás. Áno, aj to je tréning. Posilovali ste hlboký stabilizačný systém, musculus transversus abdominis a bránica, skvelé. Ale nerozhýbával dostatočne, ja som empatická, tak prosím, všetci sa postavte. Skvelé. Spravíme si taký spoločný tréning. Áno, všetci aj na balkóne, prosím postaviť, ja vás vidím. Tak, predstavte si, že tie vaše výsledky už sú famózne, už to lepšie nejde. Robí sa to s postojom víťazov, ruky nahor. A precíte ten pocit. Áno. Vaša výhra, vaše víťazstvo je obrovské, snažíte sa uchopiť z každej strany, takže sa musím vytiahnuť vyššie a vyššie. Ešte sa to dá, poďte, ty odvážnejší, zapoj aj nohy. Super. Natiahnem sa najvyššie, ako sa to dá, veľký nádych. A s výdychom vám všetkým naraz klesnú ruky. Takže 3, 4. Skvelé. Práve ste absolvovali krátke kompenzačné cvičenie po hodinovom sedení. Môžete si sadnúť, ďakujem. Na to, aby sme si uvedomili, že v súčasnej dobe ľudia trávia vysoké množstvo času v sede, netreba žiadny výskum. Avšak, čo je na tom sede také nezdravé? Čo nám tak veľmi škodí? Nakoľko fyzioterapia je veda o praxi, tak si spoločne ukážeme niekoľko typov sedov a posúdite sami. Ja poprosím môjho asistenta, Mateja, poď k nám. Toto je náš model. Poprosím o to. Pohodlne sa posaď. A nakoľko sme študenti a dosť často študujeme, dám ti knižku, uč sa. Vynikajúce. Poďme spoločne analyzovať, čo vidíme. Vy sa smejete, ale skutočne ja ako sledujem, tak veľa študentov takto sedí. No. Dobre, čo môžeme vidieť? Predsun hlavy, záťaž na šijové svalstvo, ako keby sme držali bowlingovú guľu na vystretých rukách. Len keď sa poobzeráte, možno nájdete niekoho, kto ten predsun hlavy má. Ja som si napríklad všimla, keď som išla sem, že naši pani kameramani stále stoja takto. A teda môžeme z nášho hľadiska predpokladať, že ich boli chrbát. Výborne. Ďalej, vyhrbenie hrudnej chrbtice, znemožnenie dýchania, nič mi neprúdi. Vyhrbenie bedernej chrbtice, vyššia záťaž na medzistavcové platničky, zvýšenie degeneračného štádia. Super. Ďalej. Preloženie nohy cez nohu, šikmenie panvy. A tým, že sa opierame iba o jednu nohu, tak celkovo tento náš sed je pre nás nestabilný a môžeme sa báť, že Matej za chvíľu tu spadne niekde na bok, pretože sa neudrží. Takže, čo s tým? Čo by sme mali teda robiť, aby sme sedeli správne? Ja vás poprosím o spoluprácu. Všetci si dajte svoje ruky pod zadok. Poprosím svoje ruky pod svoj zadok. Samozrejme, dá sa to nacvičovať aj v pároch, ale teraz ide o vnímanie vašeho tela. Verím, že ste si všimli, že vás do tých rúk niečo tlačí. Sú tam dve také kosti, volajú sa sedacie hrbolí.
A my teraz spoločne ideme analyzovať, čo sa ide diať. Skúste sa všetci trupom predkloniť dopredu, vynikajúce dozadu. A keď sa budete vrácať späť, tak zastaňte na tom mieste, kde tie hrboly na vás tlačia najviac, na tú ruku. Mal by to byť uhol kolmy na vašu ruku. Vidím, že niektorí sa mračíte. Asi sa to nepodarilo. Taká tá jednoduchšia varianta je, že maximálne vypúčite zadok, maximálne posadíte panvu a nájdete niečo medzi tým. Skvelé. Toto, čo sme hľadali, sa volá neutrálne postavenie panvy. Máš? Mám kapesník. Keď máte kapesník, ide to ťažšie. Super. Tak, máme nastavenie panvy. Čo ďalej? Musím si nastaviť trup. Ako to spravím? Jednoducho. Predstavím si líniu v oblasti panvového dna, hrudného dna a ústneho dna, kde máme položený tanier s polievkou, ktorá je až po okraj. My musíme zabezpečiť to, aby sa tá polievka nevyliala, a to tak, že budú tie línie rovnobežné. Máte? Super. Tak. Tak. Vynikajúce. Ešte vidím, že toto je trošku predstup hlavy. Počkať, pozor. Láhunko vyťahneme. Vynikajúce. Super. A ešte nám zostali dolné končatiny. Čo s tým? Jednoduché. Áno, napravíme Matia. Pravý uhol v členkovom klbe. Ešte trošku bližšie. Tak, super. V kolenom klbe a medzi stehnami a trupom. A máme správny set. Skúste v tom vydržať celý deň. Nejde, jasné. Preto bol vynajdený dynamický set, ktorý hovorí, že ja, keď si zachovám správne postavenie chrbtice, môžem meniť uhol medzi trupom a stehnami. To znamená, že Matej napríklad v rámci relaxačnej fázy sa môže kľudne trošičku oprieť. Výborné. Môže si dať nohy trošičku pred seba. Ale, no už to dobre. A stále vlastne je zachovaný ten rovný trup a ja si neškodím. Alebo naopak, môžem si ruky trošičku oprieť o stôl. Dám si nohy trošku bližšie, aby som nespadol. Výborne. A zase mám ďalšiu variantu dynamického sedu. Ak toto nejde a ja už potrebujem nejakým spôsobom pomôcť, existujú tzv. Kompenzačné pomôcky. Napríklad, ja som vám donesla ukážku, pretože neviem, koľký z vás to poznáte. Toto je nestabilná plošina, alebo balančná čočka po vašom. A dá sa to podložiť pod zadok, to znamená, že sa mi trošku odľahčia tie medzistavcové platničky a ešte taký vynaliezavý na to môžu aj cvičiť, pretože ono vás to takto hýbe. Výborne. Ďalej máme overbal, klasický míč, lopta. Podložíme, no toto by malo byť viacej sfuknuté, ale aby ste si to vedeli predstaviť, jednoducho vypodložíme s tým bedernú oblasť, aby sa nám zachovala fyziologická krivka bedernej páteže. A teda zase ja som opretý, stabilný a môžem pracovať. Presne, ďakujem. Alebo, keď už som naozaj unavený a nevládzem, ďalšia pomocka. A to sa volá teraband a ja si to môžem okolo seba takto obviazať a dosiahnem tým to, že ten teraband pomáha našim svalom, aby som držala rovno. Mojím cieľom je zabezpečiť... Ešte seď, prosím. Mojím cieľom je, aby tá fyzioterapia bola prístupná pre všetkých a teda som začala hľadať nejaké spôsoby, ako nahradiť tieto kompenzačné pomôcky. Prišla som na fenomenálny objav. Overbal sa dá nahradiť zrolovaným uterákom alebo nejakým vankušom a teraband môžeme nahradiť šálom. Super. A ešte, keď vás náhodou veľmi boli trapez, stačí sa oprieť o stenu o tenisák a ono sa vám postupne rozpustí, ten tuhý sval. Dobre. Ďakujem ti veľmi pekne. Ešte táto knižka, čo Matej nechal na zemi, tak to je vlastne škola bolesť a škola chrbtice od pána profesora Guta, ktorý vlastne s týmto princípom začal na Slovensku. A môžete si kľudne prelistovať, ja ju mám z našej lekárskej knižnice. Nebojte sa, slovenčiny, je tam veľa obrázkov. Super. Pamätáte si, ako sme sa na začiatku naťahovali za tým víťazstvom? Pamätáte si? Super. Ešte ďalší spôsob, ako ja môžem
si nahradiť tú energiu, keď sa učím, už nevládzem a už neviem, čo so sebou, tak skvelý tip na to je krátke intenzívne cvičenie v anaerobnom prahu, kedy moje telo pracuje na kyslíkový dlh a vytvára sa malé množstvo laktátu alebo kyseliny mliečnej, ktorá spolu s piruvátom môže byť spracovaná na energiu pre náš mozog a my teda vládzeme. Ako teda na to? Buď si zatancujete ako Zora, ale intenzívnejšie, rýchlejšie, pretože ten puls musí byť minimálne 170. Proste tu. Alebo môžete napríklad zbehnúť dole, vyniesť smeti, rýchlo bežíte po schodoch. Alebo môžete boxovať pred seba. A nie len, že sa trošičku rozohrejete, ale ešte aj sa zbavíte stresu, pretože to pôsobuje ako relaxácia na svalstvo. Tak, môj záverečný message teda je, že svet patrí neposedným, seďte dynamicky a zlepšiť je možné všetko. A lepšie je to už teraz.